Slečna Berková? Jste volná. Musím se přiznat, že mám zmiešané pocity. Hej, a to jsou aké? No, to jsou také, že jsem rád, že nemusíte trčat v této cele. A na druhé straně jsem nešťastný, že budete daleko ode mě. To je strašně dojemné. Však? Jsem vašo. Můžeme si potýkat a potom jít spolu na drink. Alebo opačně? Já si s vami týkat nebudem, ani keby jsme byli sami dvaja na opustěném ostrove. To je vzrušujúca predstava. Škoda, že nemáte pozitívny vzťah k policajtom. O, mne policajti nevadia. Iba tí slizky a skorumpovaní. Ha, ha, to bolo dobré. To je, milujem ženy so zmyslom pre humor. A ja nenávidím slizákov bez chrbtovej kosti. To bolo tiež dobré. Ak ma okamžite nepustíte, tak vás kopnem medzi nohy dvakrát tak silno ako naposledy. Vy ste ma kopli tam? Áno. A nesmierne som si to užila, takže si to pokojne môžeme zopakovať. No, počkajte, ale... Haló? Haló? To má byť nejaký vtip? Čo sa deje? Jaj, zase stuhol. Nechaj to na mňa. Šéfe, vstávame! Šéfe, vstávame! Čo mu je? To je teraz tak normálne. Hej, nezavolám sanitku? Čo si, veď choď, si voľná. Choď. Dobre. Čau. Čau.